Košičania opäť v bránke so Šimonovičom využili hneď prvú početnú výhodu a po Sabolovom góle nad Martinom aj vyhrávali. Na začiatku druhej tretiny hrali Košice ďalšiu presilovku. V hadzovaní ale vyhral hosťujúci Špirko a bolo vyrovnané. Prekvapenie ani dráma sa nekonali. V 25. minúte rovnako v oslabení vypálil Škovira a bolo 2-1. Svoje konto si potom vylepšil najlepší strelec základnej časti Kroták. A aj štvrtý gól vyšiel z dielne prvého útoku. Po nahrávke Škoviru ho dal Vantroba. V závere zápasu ešte korigoval Kotlárik. Košice ale zdolali Martin 4-2 a sériu vedú 1-0. Košiciam aj dnes patrila prvá tretina. V 5. minúte mohol gólom osláviť dvojstý zápas Roman Tomás. O 7 minút potom vypálil Vantroba a Košice vyhrávali. Po prestávke ale Martinčania ožili a strelu Kotlárika Šimonovič len tak vytlačil na konštrukciu bránky. Zlomový gól dokonca v oslabení dal v 45. minúte Kroták. O 2 minúty po delovke Kledrovca bolo už 3-0. Jediný Martinčan, ktorý dnes prekonal košického brankára, bol Stanislav Hudec v 53. minúte. V závere si ešte jeden úspech pripísal Kroták, Košice porazili Martin 4-1 a na zápasy vedú 2-0. Košičania sa po dvoch povinných domácich víťazstvách presunuli do Turca. Martinčania sa aj v tomto dueli spoliehali na pevnú defenzívu, ktorá pracovala úvodné 2/3 prakticky bezchybne. Veľkou oporou bolo aj publikum. Pre hostí hrá stále väčšia skúsenosť, ale v Martine sa ich najproduktívnejšia prvá petorka len ťažko presadzovala. Prvý gól sme videli v 13. minúte, po Sikorovej asistencii posadil Martin na koňa Marcel Šimurda. O 3 minúty neskôr sa prezentoval na opačnom póle hostujúci Škovira, no ešte lepšie zareagoval martinský brankár Rastislav Rovnianek. V závere prvej časti hrali domáci presilovku a 28 sekúnd pred jej skončením potrestal špilárovo hákovanie Roman Sikora. Po úvodnej 20-minútovke viedol Martin úplne zaslúžene 2-0 a takýto stav ostal na tabuli aj po druhej tretine, ktorá priniesla niekoľko zaujímavých momentov. Hneď v 21. minúte si vypracoval možnosť hosťujúci Kmiť. O 4 minúty neskôr išiel na Šimonoviča sám Šimurda, lenže puk mu ušiel. V 28. minúte zakontrovali opäť Košičania, ale po Kmiťovej aktivite gól správne neplatil. Keď sa prebíjal do útočného pásma domáci Peter Filip, bežala už 32. minúta. Za ukážku však stojí určite i košická príležitosť zo záveru druhej časti, ale aj tento raz si Rastislav Rovnianek i keď so šťastím poradil. Poslednú 20-minútovku začali obidva celky s očividne menším nasadením. Domáci začali viac brániť a to sa vždy nevypláca. Hostia sa prvýkrát presadili v 45. minúte zásluhou Jaroslava Kmiťa. V zápätí nasledoval závar pred košickou bránkou. Hostia radšej posunuli konštrukciu. Potom už úradovali len Košičania, ktorí boli úspešní aj vďaka kopiacim sa domácim chybám. V 50. minúte vyrovnal na 2-2 Miroslav Ihnačák. A ešte v tej istej minúte posunul hostí do vedenia Ján Cibula. V rozpätí 6 minút teda Martinčania inkasovali 3-krát a to neveštilo nič dobré. Konečný rezultát stanovil po nešťastnej hrúbke domáceho obrancu Kováčika Arne Kroták. Košice vyhrali v Martine 4-2 a štvrťfinálovú sériu vedú 3-0. Martin sa na domácom ľade ujal vedenia 1-0 v presilovej hre, keď vo 4. minúte Mário Kazda prekonal Šimonoviča. Košice postupne stupňovali tempo. Vyrovnať sa im podarilo zásluhou Arneho Krotáka v 16. minúte rovnako v presilovej hre. Škovirov únik Rovnianek neudržal a Kmiť zvýšil na 2-1 pre hostí. Košice ako tretí tím postupujú do semifinále po víťazstve 3-1 nad Martinom. Cibuľa sa nedostal ďaleko, teraz môže ísť Jánoš dopredu. Prenechal Kožínkovi, tvrdá strela, gól! V 12. minúte a 3. sekunde. Ale Košťania sa teraz sami posunuli do stredného pásma. Ščibrán prekvapil Karola Kryžana. V 12. minúte a 40. sekunde je vyrovnané 1-1. Zvolen tam má Kloudu s Majeským. V obrane Škutu s Jakešom.
Nepríjemná strela, Šimonovič si nešťastne zráža puk do svojej brány. Ihnačák. Je tam teda Sabolová formácia v košických dresoch. Výborne to urobil Ihnačák, fantastická prihrávka, vyrovnané. Patrik dal prvý košický gól a na druhom sa podielal asistenciou. Je najproduktívnejším hráčom zatiaľ tohto stretnutia. Štork, zakrytý výhrad Šimonoviča, ešte sa snažili Jánoš stečovať tú Štorkovú strelu. Opäť Jánošová dorážka, Kolník, a kto to bol? Ľubomír Kolník, po tom, čo Branislav Jánoš gól nedal. Domáci boli naozaj iba sporadicky pred súperovou bránou. Pukalovičovú strelu sa snažil tečovať Klouda. Kvality Sabola sú všeobecne známe, ale vôbec všetci Košičania hrali dobre. Vo vlastnom oslabení skúsení bojovníci Jánoš s Koržínkom ohrozili Šimonoviča, ale ten si držal čisté konto až do 29. minúty. Predtým mali šancu na otvorenie skóre pri vylúčení domáceho Kloudu východňari. Pri mantineli dobre zabojoval Jakeš, práve v tom momente z trestnej lavice vyskočil Petr Klouda. Dostal sa do brejku a po blafáku doprava backendom prekonal Šimonoviča. Zvolen vyhrával zaslúžene 1-0. Takmer celé stretnutie odohrali Košice s 3 útokmi. Svoje schopnosti naznačil Špilár v 42. minúte. Železiari sa museli ponáhľať, vyšlo im to v 43. minúte, keď dvojici Škovira-Kmiť musel čeliť osamotený Roman Čech. Miroslav Škovira má takéto situácie mimoriadne rád. Jeho strela zatriasla Kryžanovou sieťou. Košice vyrovnali na 1-1. Košice vôbec neprišli do Zvolena prehrávať, hrali dobre. V 57. minúte Pobuli rozhodol o ich zaslúženom vybojovanom víťazstve Gabriel Špilár. V úvodnej ofenzíve Železiarov pomohol Kovalčík, ktorý v 6. minúte nahral Krotákovi a pred Kryžanom bol najšikovnejší Kmiť. Už o minútu prebrali iniciatívu Zvolenčania. Koržínek našiel voľného Kolníka a ten pohodlne vyrovnal. Ešte do konca prvej tretiny mohol zvýšiť hosťujúci Rajčák. Šancí však bolo menej ako v predchádzajúcich zápasoch. Po hluchej 10-minútovke druhej tretiny sa vybral na výlet obranca Vorobel a dokázal ohroziť Kryžana. V 31. minúte potom Cibuľa nahadzoval pred bránku a aj zásluhou Zvolenčana Štorka skončil puk v sieti. Šťastný, ale dôležitý gól pre Košičanov a to mal v zápäti tutovku na hokejke Kroták. Domáci od týchto chvíľ držali hru vo svojich rukách. V záverečnej tretine pre zranenie nenastúpil Zvolenčan Jánoš a možnosť Kolníka bola poslednou aktivitou hostí. V 42. minúte to vyšlo aj najlepšiemu strelcovi základnej časti. Po delovke Kledrovca puk posudol Kmiť a Kroták istil domáce víťazstvo. Košice zdolali Zvolen 3-1 a v sérii viedli 2-1. Kledrovec, Vantroba, Škovira, zápasne vystrelil a Košice vedú 1-0. Snaha o rýchly protiútok Zvolena, Šechny cez ruku sa tlačí cez Kledrovca, šanca o gól, Jánoš vyrovnáva na 1-1. Špilár spoločne s Romanom Tomasom. Vantroba. Vorobel rozohrával. Zdá sa, že je rozhodnuté. Je na daždi. Na druhej strane Vorobel. Zvolenčania zachytili rozohrávku. Na daždi, opäť na daždi. Výborná šanca, gól! Drotár pričukol Ihnačákovi a Miroslav Ihnačák otvára skóre tohto stretnutia. Roman Tomas. Nedostal sa zatiaľ cez Jakeša, dobre pretlačil puk, ešte Cibuľa, druhý gól Košičanov. V 13. minúte a 35. sekunde zvolenská defenzíva zaspala. Richardovi Šechnému prišla teda Šechného formácia proti Špilárovi, takže teraz skúša nasadiť. A dnes bol Kroš, tento útok proti Špilárovmu útoku a Jaroslav Terek vracia Zvolen do stretnutia. To je Weissman.
A opäť postupná rozhrávka z volanského týmu. Terek. Vystrelil z veľkej diaľky Weissman. Vyrovnané 2-2. Teraz košickí zadáci úplne zabudli na rýchleho Erika Weissmana. Škovíra. Výborná prihrávka na Krotáka. Gól! Je rozhodnuté. Košice sú vo finále. Košice postupujú do finále. V 11. minúte nadstaveného času rozhoduje o postupe Košičanov do finále 10. ročníka Extraligy. Zlatý gól. Ledrovec. Dobrý obranný zákrok. Junas, ktorý zachránil, hrá sa ďalej. A možnosť pre Pavlasa. Tvrdá strela. Vorobel. Rybár musel zasahovať. A ešte možnosť Košíc. V poslednej chvíli zachránil Halaj. Pavličko. Kapuš. Stále Kapuš, Pavličko. Šikovná kľúčka. Prihrávka na Javína, ten je v streleckej pozícii, ešte dorážka. Kapuš úspešný na buli, Semán môže vystreliť. Šimonovič, tento raz mám taký dojem, že si bol istý, že má puk niekde medzi chráničami, ale ten prenikol za jeho chrbát. Nie som si istý, či tam ešte náhodou nebol teč. Dá sa, že áno. Pozrieme sa ešte raz. Tu je Seman, ktorý vypálil smerom na Šimonoviča. Mal to priamo proti Šimonovičovi. Nezdá sa mi, že by tam bol nejaký teč. Teč asi nie, len bola to, ja si myslím, že... Áno, bol tam teč. Kroták, zastavený na červenej čiare Pavlasom, ale Kroták znovu vybojoval puk. Teraz sú tam traja Košičania. Obrovská šanca Košičanov, ale zaváhal trošku Kmiť. Ešte možnosť Košičanov, druhá, ešte to nie je gól. Rybár všetko rieši, ale teraz musel riešiť tri veľmi nebezpečné strely bratislavský brankár. Dosť prihrávok na jednej aj na druhej strane je tak povediac na náhodu. Teraz táto nie, pretože Pavlás dostal perfektnú prihrávku od Igora Rataja. Ledrovec. Segla. Stále Michal Segla. Dotiahol puk až do útočného pásma. Výborne. Výborne prihral Dorotárovi. Ten bol medzi kruhmi a vystrelil. Pokračuje útočná aktivita Košičanov. Opäť to bol Drotár. Druhý raz mal Martin Drotár možnosť streliť vyrovnávajúci gól. Na daždi. Cibula. Šikovne to urobil Jan Cibula, dostal sa až pred Rybára, ešte možnosť. Špilár z druhého sledu vystrelil a teraz sa Košičania musia rýchlo vrátiť. Hudec, Kapuš, Hudec pred bránkou, skvelý Šimonovič. Vynikajúca akcia bratislavského Slovana, výborný Miroslav Šimonovič. Vysoký puk letí až za bránku Šimonoviča. Slovan opäť vysúva dve tykadlá, ktoré napádajú proti hráčov už v ich obranom pásme. Teraz je to Halaj s Lažom. Ale teraz prihrávka do odkrytého priestoru. Kroták šikovne to urobil a gól! Krásna akcia, rýchla akcia Košičanov a v 15. minúte a 28. sekunde je vyrovnané. Autorom gólu Arne Kroták dáva svoj 7. gól. Play-off a dotiahol sa na zatiaľ najlepšieho strelca Martina Kuľhu. Vymietol ľavý horný roh Rybárovej bránky, ale bola to krásna akcia do predsa len v tomto momente odkrytej obrany bratislavského Slovana. Takto to urobil Kroták. Jedna kľúčka medzi kruhmi, namieril, vypálil a trafil. Košičania už čakajú na predĺženie a to bude, pretože plynú posledné sekundy riadneho hracieho času. A je koniec, nerozhodlo sa po 60 minútach hneď v prvom finále.
Uvidíme predĺženie. My sme cítili, že na základe toho, že hráme od začiatku na 4 útoky, že máme trošku viac síl, preto sme museli otvoriť hru a sa nám podarilo vyrovnať. Uvidíme, ako to bude ďalej. Tam je na druhej strane Hudec a môže založiť akciu. Krížna prihrávka na Kapuša, ale ten čakal na prihrávku na daždi. A nebol to gól. Už mohol rozhodnúť. Martin Drotár mohol rozhodnúť. Drotár, ktorý skočil zo striedačky. A teraz 2 na 1, obrovská možnosť Košičanov. Škovíra vystrelil. Na daždi. Pardon, Ignačák. Snažil sa spoza obrancu vystreliť. A možnosť! A teraz zázračný zákrok Pavla Rybára. Alaj dobre, nakorčuľoval si pred Šimonoviča. Kapuš. Zeman čaká na prihrávku, dostal ju. Kapuš, ešte Pavličko a neprekonal Šimonoviča. Hoci bol sám pred ním, ale opäť Miro Šimonovič perfektne vykorčuľoval proti Pavličkovi. 17. minúta prvého predĺženia. Kapuš dostal sa k strele, odstavil ho Urbán. Ešte má možnosť Pavličko, trafil a ešte to nie je gól. Obrovské šance Slovana na strelenie gólu. Lenže Slovan v presilovke zviera svojho súpera. Ešte viac ako 20 sekúnd. Halaj, ale to bol veľmi ťažký uhol. Navyše nikto nestál pri druhej žrtke Šimonoviča. Ešte možnosť Kapuš. Teraz to Cíger vymyslel vynikajúco. Začne sa presilovka 5 proti 4. Presilovka Košíc. Ledrovec. Ideálna možnosť pre Košičanov rozhodnúť. Nestalo sa. Obrovská možnosť. Vorobel mohol rozhodnúť. Cíger. Vlk. Ľahká strela, gól! Tak teraz neviem, či gól priznajú Vlkovi, pretože tá strela bola tečovaná. V každom prípade je rozhodnuté v 93. minúte a 42. sekunde. Vladimír Vlk vystrelil takú istú strelu ako Miroslav Javín pri prvom bratislavskom góle. Bolo vysokú, nepríjemnú. Nemusela byť ani silná, bola len do priestoru brány, nahodený Fuga, tečovaný zmena smeru a Stanka nemá šancu. Fug bol, myslím si, viackrát tečovaný, určite sa na to pozrieme ešte raz. Tu je Vlková strela. Áno, opäť tam bol jeden z bratislavských hráčov, ktorý tečoval hokejkou. Čože to je? Vlk vystrelil. Tam bol ešte Halaj, ale ten sa puku nedostal. Nakoniec, rovnako ako v prípade Javína, gól prisúdili rozhodcovia Vladimírovi Vlkovi, ktorý v 93. minúte a 42. sekunde rozhodol o osude tohto prvého finále. Na nade ostala Kapušová i Špilárová formácia. Javínova strela! A Javín v polovici 5. minúty prestrelil Šimonoviča. Slovan sa ujíma podobne ako včera vedenia 1-0. Znova vlastne tento gól začal u obrancov. Je veľmi dôležité, opäť hovorím, od obrancov musí tá strela prejsť smerom na bránu. Stále je tam nejakým spôsobom možnosť utečovania a tentokrát sa to podarilo priamo zakončiť. Ešte raz strela Miroslava Javína, 34-ročného českého hokejistu, ktorý zaznamenal svoj druhý gól v play-off. Potom čomu Daniel Seman naservíroval puk. Skúsený 34-ročný český obranca teda rozdáva v polovici 5. minúty karty dnešného stretnutia. Špilárov útok, proti nemu formácia Richarda Kapuša. Hudec. Opäť ďalšia vynikajúca prihrávka, tentokrát na Kapuša, ten sa snažil tiesnený Jurajom Kledrovcom aspoň jednou rukou zakončiť. Tomas proti
Halajú mu útoku teraz Holečko, teda štvrtý útok. Hostí ešte šanca po Halajovej strele sa takmer Cíger dostal k drážke. No určite, že sme chceli začať inak ako včera, ale verím, že v druhej tretine a tretej zaberieme a otočíme ten stav. Ale Ihnačák môže ísť dopredu. Pravo už má Drotára, za sebou Sabola, ktorému prenechal puk. Sabol, Drotár, Sabol, vynikajúca spolupráca Košičanov. Segľa, po ňom Cibuľa. Prenechával puk Tomasovi, ale už tam bola dvojica zadákov bratislavského tímu. Gabriel Špilár s nepríjemným výrazom tvári odchádza na striedačku košického tímu. Bolo by to veľmi nepríjemné pre Košťanov, keby po nádaždím prišli i o centra tejto košickej formácie. Opäť gól! Jeho autorom Slavomír Pavličko. V 2. minúte a 35. sekunde dáva Slovan druhý gól. Košičania tam zabudli na Pavlička, úplne sám ostal v priestoroch, odkiaľ padá najviac gólov a Miro Šimonovič síce dobre vykryl celý priestor, len malá skulinka medzi betónami, ktorú presne trafil, mu ostala voľná a sám pozeral, neveril tomu, že puk prejde do brány. Slavomír Pavličko, jeho 6. gól v play-off. Zaznamenal jeden hat-trick v play-off v tom 3. štvrťfinálovom stretnutí na Žilinskom ľade. Slavo má už na svojom konte 12 bodov a za Kapušom je už spoločne s Krotákom druhým najproduktívnejším hráčom. Cíger. Spoločne s Vlkom v obrane domáceho týmu i Richard Kapuš. Teraz to dobre skúšal Michal Hudec, ktorý hľadal pred bránou, respektíve Miroslav Lažo, ktorý hľadal pred bránou Cígera. Lažo. Lebrovec Škovíra môže ísť dopredu, pravo má Krotáka. Rýchli Košičania sa dokážu vyžívať v brejkových situáciách, dokážu ich zakončovať. Cíger. Kapuš. Potiahol puk. Cíger, otvoril sa mu priestor na pravej strane, ešte Cíger. Výborná prihrávka. Lažo 3-0. V 6. minúte a 41. sekunde. Zdeno Cíger videl, našiel Mira Laža úplne voľného a ako sa hovorí, daroval mu puk, daroval mu gól, prihral mu a do prázdnej brány už nebol problém pre Mira Laža skórovať. Takže predsa len domáci Slovan dokázal potrestať faul Vladimíra Urbana. V takejto prekrásnej kombinácii našiel Zdeno Cíger voľného Miroslava Laža, ktorý zaznamenáva svoj druhý gól play-off. Zdeno Cíger čakal do poslednej chvíle, už mohol prvýkrát strieľať, pozrel sa, zdvihol hlavu, pozrel, či je lepšie postavený spoluhráč a prihral Mirovi Lažovi, ktorý dával úplne do odkrytej brány. A Richard Kapuš tam odviedol kvantum práce, pretože naviazal na seba dvoch Košičanov, tu to vidíme. A vlastne odkryl priestor pre Cígera, ten videl Laža na druhej strane a tomu neostávalo nič iné, ako zvýšiť na 3-0. Hudec. Opäť Richard Kapuš, ten je našliapnutý, obišiel Kmiť a opäť Kapuš. Vynikajúca individuálna akcia Kapuša, ešte lepší zákrok Miroslava Šimonoviča, v zápätí sa tam Kmiť pustil do jedného zo slovanistov, zapojil sa do tej výmeny názorov s Hudecom aj samotný Šimonovič. A bitka medzi Šimonovičom a Bratislavčanmi, všetci hráči, ktorí boli na ľadovej ploche, až na Rybára sa zapojili do výmeny názorov. Lažo sa tam zapojil, Ihnačák naskočil zo striedačky, to by chlapci nemali. Bude sa teraz vylúčovať na obidvoch stranách, viacero vylúčených uvidíme a zaplnia sa nám trestné lavice. Slovan po úvodných dvoch stretnutiach bude vyhrávať 2-0 na zápasy. Seman, posledných 10 sekúnd. Ešte napravo Richard Kapuš. Je tu koniec. Slovan vyhral druhé finálové stretnutie 3-0, po tretinách 1-0, 2-0 a 0-0 a v sérii vyhráva 2-0 na zápasy. Špilár snažil sa korčulovať medzi kruhy, hľadať si strelecký priestor. Hudec na Pavlička, pribrzdil akciu. Dobrá rozohrávka na Semana, ten tvrdo vystrelil a Slovan vedie 1-0
na začiatku 3. minúty. Autorom gólu bratislavský Seman. Jeho druhý úspech v play-off stretnutiach zásluhou Pavlička, ktorý ho takto našiel. Seman vystrelil a našiel ľavý dolný odkrytý roh Šimonovičovej bránky. Tu robili domáci hráči veľkú chybu, pretože sústredili sa všetci na ľavú stranu smerom do rohu a úplne nechali voľného Semana, ktorý nemal problém perfektne zamieriť. Bola to skvelá strela a videli sme úvodný gól zápasu. Halaj pustil puk na spoluhráča Cigera, ten ho nezachytil, Kledrovec. Holečko, 1-1, Holečko úspešný, šanca Košíc, 1-1. Autorom gólu je Kristián Kováč. Treba pochváliť Holečka, ktorý sa presadil 1-1. Tuto vidíme. Hľadal spoluhráča, našiel Kristiána Kováča, ktorý nastavil čepel hokejky, zmenil smer puku a domáci dokázali vyrovnať a hneď reagovať na prvý gól bratislavského Slovana. Kristián Kováč spoločne s Holečkom sú odchovanci košického hokeja. Košický strelec mal zdravotné problémy, nemohol hrať v stretnutiach so Zvolenom, ležal v posteli. Puk vybojoval Kroták, tvrdá strela, dobrý zákrok brankára Rybára. Ciger pekne si nakorčuloval na puk, rozohral na Laža. Lažová sťahovačka, uvoľnil sa 1-1, výborne brankár Šimonovič. Samozřejmě jsme věděli, že jsou doma, že půjdou do nějakého tlaku, no ale asi ten tlak není takový, že bychom mu neodolali, no, takže zatím to jde, myslím si, že to je vyrovnané a jedem dál. Útočná trojica bratislavského Slovana, Junas, Rataj, Kuľha spoločne s obráncami Pavlasom a Jendekom otvorili začiatok druhej tretiny. Hovorím to preto, že v zápise o stretnutí táto útočná trojica figurovala v štvrtej formácii. Škovina sa dostal v puku, vystrelil. Košičania nasadili na začiatku druhej tretiny raketový nástup a po 45 sekundách sa presadil pred brankárom Rybárom košický útočník Škovina. Áno, Kapuš. Zastavili ho dvaja Košičania. A príležitosť domácich. Cibula vystrelil. Trafil Žurku a zápletí gól. Jeho autorom je Kver v 3. minúte druhej tretiny. Pozrime sa ešte raz na celú akciu košického tímu. Áno, tu je Cibula, vystrelil príklepom, trafil pravú žrtku. Ale Košičania sledovali puk aj celú akciu, aby Kver dal 3. domáci gól. Kroták na ľavej strane, pozdĺž mantinelu na Kmiťa. Šanca Košičanov, delovka! Po druhý raz, po tretí raz Škovina netrafil Rybárovú bránku. Kapuš na poste obráncu. Vlk úplne voľný na modrej čiare. Tvrdá strela, gól. Poľahky ho zaznamenal Kapuš. Hostia využili presilovku. Autorom gólu Kapuš. Celú sériu so Zvolenom som vynechal. A dá sa povedať prvé 2 zápasy proti Slovanu, takže som bol veľmi nabudený na tento zápas. Musel som hrať svoju hru čím najlepšie, proste dokázať trénerom, že do tej zostavy patrí. No, tak zatiaľ dúfam, že sa mi to darí, no, dúfam, že vyhráme.
tak ani to nebol košický hráč, ale nakoniec čiarový rozhodca a Slovan vyrovnáva na 3-3. Jeho autorom Cíger, takže gól zaznamenal Zdeno Cíger. Michal Segľa skočil síce na ľadovú plochu. Už sa zdalo, že bratislavský Slovan bude musieť zmobilizovať sily v defenzíve, pretože Rataj zbytočne sa dotkol čiarového rozhodcu, dostal trest, aby v zápätí Cíger neprekonateľnou strelou vyrovnal na 3-3. Budú to veľmi horúce 2 minúty pre domácich hráčov. Skutočne 8 minút pred koncom zápasu. Uvidíme. Naopak Košičania sa snažia streliť gól a majú šancu. Výborný zákrok brankára Rybára, ktorý zachytil puk do svojej lapačky. Hadzuje sa v košickom obranom pásme. Lažo vystrelil! Obrovská príležitosť Slovana, bol tam Halaj. Veľa času už neostáva. Hráči to pochopili, ešte Kmiť. A je tu koniec tretej tretiny. To znamená, že na rad príde predĺženie. Kroták dvihol hlavu hore a puk mu sklzol na čepeli hokejky, pretože hľadal spoluhráča na pravej strane. Šanca Košičanov! Škovina tam bol. Cíger. Príležitosť bratislavského Slovana. Výborne Šimonovič. Mohlo byť rozhodnuté. Javín. Hudec. Príležitosť Slovana. Pavličko. A hostia dali rozhodujúci gól. Jeho autorom je Pavličko. Sa zapojil do hry Vorobel. Košičania striedajú, odišiel Kledrovec, prišiel Vorobel spoločne s Marcelom Šterbákom. Tu je ofenzívny Vorobel. Šanca Košíc a opäť Rybár po druhý raz. Cíger. Lažo. Ten dokáže elegantne uvoľniť spoluhráča. Príležitosť hostí. Veľa nechýbalo. Výborný zákrok brankára Šimonoviča. Košičania sú doma, takže sa chcú dôstojne, si myslím, že rozlúčiť. A predvádzajú útočný hokej, takže robia nám problémy vzadu. No a my sme sadili všetko na dôslednú obranu a z toho musíme vychádzať, ináč nedá uspieť. Z košických hráčov nikto nekorčuloval za pukom, až teraz Kristián Kováč. Urban sa musí vrátiť, Mrena je tam spoločne s Machom. Macho sa dostal k puku a Slovan vedie 1-0. Košičania spravili chybu už v útočnom pásme, keď domáci nahadzovali puk, nikto za ním nekorčuloval, potom rýchle prečíslenie, okamžitý protiútok a hráči štvrtej formácie, vzorná spolupráca Macha s Mrenom, autorom gólu Macho. Slovan vedie v 7. minúte druhej tretiny 1-0. Junás spravil to elegantne s prehľadom, počkal si s pukom, udržal ho na svojej hokejke, nenahrával. Košický obránca zle zareagoval a hostia vedú 2-0. 17. minúta, 25. sekunda druhej tretiny. Áno. Tak snažíme sa, všetko sa odráža ako Slovanistok, takže ten prvý gól ich dosť pozbudil, si myslím, a sú na kojno, ale ešte máme 20 minút, robíme všetko preto, aby sme to otočili. Halaj.
Košičania sa bránia so Škovírom, Krotákom, Vantrobom a obráncom Kledrovcom. Gól! 3-0 pre hostí. Využitá presilovka. Autorom Vladimír Vlk, ktorý dal svoj druhý úspech v play-off stretnutiach, myslím, vo finále. Tu vidíme, že Šimonovič skoro nič nevidel a tvrdá, presná strela Vlka rozhodla, že stav je 3-0. Jendek. Kulha. Opäť Slovan, príležitosť, 4-0. Mám taký dojem, že domáci hokejisti už zložili zbrane. Možno trochu priskoro. Autorom gólu bratislavský obránca Pavlas po vzornej kombinácii. Brankár Šimonovič sa nestačil presunúť na pravú stranu, aj keď robil čo mohol. Neboli tam obráncovia, chýbali tam košickí hráči. Kroták. Kroták sa snažil uvoľniť. Šanca Košičanov a gól. Jeho autorom je Kmiť. Takže domácim sa podarilo skórovať v 16. minúte 3. tretiny. Presne trafil košický útočník Kmiť. Dal svoj 20. gól v tejto sezóne. Záverečné sekundy plynú. Bratislavský Slovan obhájí titul majstra Slovenska. Košičania skončia druhý. Obidva celky hrali v tejto sezóne ľúbivý hokej. Košičania budovali svoj tím 3 roky, aby sa dostali do finále. Domáci korektne nechali plynúť čas a je tu koniec. Slovan Bratislava sa stal majstrom Slovenska v sezóne 2002-2003. A tu je pohár pre kapitána bratislavského Slovana Zdena Cígera, ktorý svojím prístupom i výkonmi ťahal ostatných a nakoniec z toho vznikol titul majstra Slovenska.